Rakúsky festival dýchových hudieb vo Viedni sa počas 1. júnového víkendu dožil už svojho 25. ročníka. Tento festival je preslávený, obľúbený a vyhľadávaný aj množstvom zahraničných turistov. V tomto roku sa ho zúčastnilo 19 rakúskych dýchových skupín, ale aj pozvané skupiny z Lichtenštajnska, Portugalska, Holandska a taktiež zo Slovenska. Celá pochodová show sa odohrávala pred hlavnou radnicou Viedne. 1800 zúčastnených muzikantov spoločne rozozvučalo hlavné mesto Rakúska skladbami ako Monstre koncert, hymna pre Viedeň, Európska hymna, Óda na radosť od Beethovena, ako aj intráda od známeho slovenského skladateľa Adama Hudeca. Práve on odporučil ako reprezentáciu Slovenskej republiky a zároveň čestných hostí tohto festivalu dýchový orchester a mažoretky z Považskej Bystrice na základe dosiahnutých úspechov. Nemalé úsilie naložené na prípravu sa vyplatilo a naše mesto si tak môže na svoje konto pripísať ďalší veľký úspech. Všetci, ktorí majú záujem vidieť pochodové show, ktoré sa odohralo vo Viedni, majú príležitosť 27. júna pred Mestským úradom v Považskej Bystrici. Katarína Hesková, televízia Považie.